dnešnej relácii vás pozveme na vodnú nádrž Kráľová a k Váhu pri Dolnej Strede. Reč však nebude o rybách, ale o prekážkach, ktoré znemožňujú rybárom prístup k vode. Po vodnej nádrži Slňava to budú mať tento rok rybári komplikovanejšie aj v okolí vodnej nádrže Kráľová. Prečo? Začíname mať problémy, vážne problémy s prijazdovými cestami k rieke Váh aj k odstavným ramenám, vzhľadom tomu, že dolnostredskí poslanci sa rozhodli vybudovať oddychovú zónu a začínajú klásť zátarasy na všetky prijazdové cesty. Tieto opatrenia jednoznačne vyplývajú z uznesenia obecného zastupiteľstva a z dlhodobého procesu, ktorý vlastne obec absolvovala, kým sa rozhodla urobiť takéto opatrenia. Je to posledný kúsok zelene, nachádzajúci sa v našom katastri, kde bolo kvantum čiernych skládok, ktoré sme svojpomocne brigádnicky za pomoci občanov a obyvateľov obce vyčistili. Samozrejme, že sú čiastočne na vine aj rybári, ale nedával by som vinu iba rybárom, lebo z našej strany bola ponúknutá spolupráca občanom Dolnej Stredy aj poslancom, že z rybárskych peňazí sme ochotní vyčistiť celý úsek katastra Dolná Streda okolo rieky Váh, ale na túto možnosť nepristúpili. Netvrdíme, že všetko tam navodili rybári, ale účelom tohoto opatrenia je zabrániť vlastne vytváraniu týchto čiernych skládok. Tie zábrany sú tam ako jeden z prvých krokov pri plnení uznesenia obecného zastupiteľstva z toho dôvodu, že stretávajú sa tam drogoví díleri a teda vytvárali sa tam tie čierne skládky. Nie je to, aby to nebolo chápané asi takým spôsobom, že je to bránenie výkonu rybárskeho práva, lebo rybári svoje právo môžu v zmysle zákona vykonávať, len teda budú musieť ten kúsok prejsť peši. Odstaviť auto niekoľko stoviek metrov od lovného miesta a ponechať ho tam bez dozoru si dovolí asi len málo kto. Obec teda rátala v tomto projekte logicky s budovaním odstavných parkovísk, strážených kamerovým systémom. Zátarasy však strážené parkoviská ako si predbehli. Toto uznesenie vstúpi do platnosti po vytvorení vlastne odstavných ploch pre tieto motorové vozidlá a spustením kamerového systému. Čiže vlastne platnosť toho uznesenia tak či tak ešte nemôže byť uplatňovaná z tohoto dôvodu, že tieto dve podmienky nie sú splnené. Tým pádom sú vytvorené aj podmienky pre mestskú organizáciu SEREď, Slovenského rybárskeho zväzu, aby teda dokázali obyvateľom a teda poslancom obecného zastupiteľstva, že majú záujem, aby sa tá príroda udržala čistá, tak ako si to predstavujeme aj my. Budujú sa už tieto kamerové systémy a odstavné parkoviska, vidíme, že zátarasy tu už sú. Podľa mojich informácií zatiaľ majú len cenovú ponuku na kamerový systém, nič viacej vybudované nie je. Sezóna pre rybárov však už začala a rybári sa nemajú ako dostať k vode, ako sa to bude riešiť. No ja z mojej strany vidím veľký problém pre rybárov. Veľký problém pre rybárov to nepochybne je a v tejto sezóne aj bude. Postaviť najskôr zábrany a znemožniť tak na viacerých miestach prístup k vode by bolo skutočne logické až po realizácii strážených parkovísk. Strážených ako strážených. Je prísľub od poslancov Dolnej Stredy, že budú vybudované pred zátarasmi odstavné parkoviská, ktoré budú pod kamerovým systémom, ale takisto bolo hneď povedané pri rokovaní, že ako náhle sa niečo stane s autom, neberú za to zodpovednosť. Niečo sa však nemusí stať len s autom. Oveľa väčšie nebezpečie hrozí samotným rybárom pri vode. Čo ak bude niektorý z nich potrebovať pomoc? Táto problematika nebola braná vôbec do úvahy, takže ja mám takisto obavy z toho, že rybári, keď budú mať ďalej od seba auto, prípadne pôjdu na pešo k vode. Zátarasy sú v niektorých miestach riešené aj 500 metrov od vody a niečo, keď sa tam udeje, nedostane sa tam ani polícia, nedostane sa tam ani rýchla zdravotná pomoc. Betónové zátarasy, ktoré sme videli, to potvrdzujú. Zástupca obce to ale vidí inak. Ako ste si čítali to uznesenie, alebo respektíve som vám ho čítal, je tam uvedené, že tam budú uzamykateľné závory, čiže bude to príjazd pre požiarníkov, tam bude tam zabezpečený aj príjazd pre rýchlu zdravotnú pomoc. Zdá sa, že slovíčko bude nadobúda v dolnostredskom regióne zaujímavé parametre. Bude parkovisko, bude strážené, zátarasy budú odomykateľné. V prípade potreby bude zabezpečený prístup požiarnikom i lekárom. Toto všetko bude a keď sem nebudú chodiť rybári, bude všade oveľa čistejšie. Čo sa týka rybárov, väčšina rybárov si po sebe pekne poupratuje, to môžeme dať klobúk dole. Čo sa týka brigád, tie sú veľmi slabúčké, lebo poviem, že naša obec má asi 1400 obyvateľov, z toho na brigáde za každým zúčastní 50-60 ľudí.
Serecká organizácia má vyše 1000 členov, myslím, že až 1700 a na brigádu prišlo 7 ľudí. A pre mňa sú dôležité výsledky. Môžem spraviť komukoľvek zadarmo exkurziu po čiernych skládkach popri váhu, ktoré sa priamo sypú do váhu a sú tam dlhé 10 ročia a každý sa na to len pozerá a z tohto hľadiska hodnotím prácu Rybárskeho zväzu ako dosť laxnú, pretože ako silná organizácia má právo, má páky tlačiť na ministerstvo životného prostredia, tlačiť na štátne organizácie, aby sa tieto veci dávali do poriadku postupne a oni sa zhoršujú. Rybári versus poslanci, poslanci versus rybári. Vyjadrenia oboch strán sú aj napriek viacerým spoločným stretnutiam stále odlišné. Poslanci Dolnej Stredy mali urobenú fotodokumentáciu, na ktorej prezentovali neporiadok okolo vody, na základe čoho aj začali robiť zátarasy. Len z priloženej fotodokumentácie evidentne bolo vidieť, že keď zoberieme 100%, tak nejaké 3% z toho spôsobili rybári. Všetok ostatný materiál bol ešte z čias komunizmu, stavebný odpad, podnikatelia, ktorí vyvážali smeti a prípadne smeti, ktoré priniesla veľká voda. Úsek váhu číslo 3, ktorý majú pridelený ako revír sereckí rybári, siaha až po ústie vodného diela Kráľová. A tu začína ďalší problém. Príjazdové cesty k jednej z rybársky najpriťažlivejších priehrad zdobia tiež prekážky. Na vodné dielo Kráľová sú problémy s príjazdovými cestami, vznikajú tam takisto betónové zátarasy a rampy, ale toto je v priamej kompetencii povodia Váhu Šala, ktorí tieto zátarasy kladú. V poslednom období tu teda panuje čulý stavebný ruch. Čo si myslíte, keď sa sem nedostanú rybári? Kto sa sem dostane a ako dopadnú tieto lokality? Môj osobný názor, ktorý som prezentoval aj na verejnom zasadnutí poslancov v Dolnej Strede, je ten, že ako náhle vytlačia rybárov z tohoto katastrálneho územia, nasajú sa sem všetci v úvodzovkách povedané zločinci, drogovo závislí ľudia a prostitúcia. Mimoriadne reálne a zároveň veľmi vážne konštatovanie, ktoré by mohlo platiť všade tam, kde rybárom znemožnili výkon rybárskeho práva, alebo sa o to akýmkoľvek spôsobom snažia. Aj v tejto súvislosti sa obraciame otvoreným listom Petra Martiša na kompetentných pracovníkov Ministerstva životného prostredia Slovenskej republiky z odboru štátnej vodnej správy, aby takéto aktivity sledovali a adekvátne na ne reagovali. Celú problematiku budeme aj naďalej pozorne monitorovať a prinášať aktuálne informácie.